máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú dve základné suroviny, kísla, kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie Joj o našej minulosti. Joj histórii Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova a toto je podcast jojzdravie.sk o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o cievnej mozgovej príhode. Každý rok ju dostane na Slovensku asi 11 tisíc ľudí a mnohým z nich navždy zmení život. Čo robiť? aby vás neporazilo a ak sa také niečo stane, čo sa potom deje, o tom sa budeme dnes rozprávať s pánom primárom Neurologickej kliniky Univerzitnej nemocnice v Bratislave, s pánom doktorom Marekom Krivošíkom. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Pán doktor, čo to vlastne cievna mozgová príhoda je? Čo sa vtedy v mozgu udeje? No je to taký veľký strášiak pre, pre všetkých z nás, pre pacientov, ale aj pre lekárov. A častokrát bolo v minulosti zafixované, porazilo ma dostal som mŕtvicu a je koniec. Nič sa s tým nedá urobiť. V súčasnosti sa to naozaj našťastie mení, ale v prvom slade musíme si uvedomiť, že cívna mozgová príhoda je v podstate taký všeobecný termín. Je to taký dážnik, ktorý, pod ktorým sa skrývajú viaceré tie príčiny, viaceré etiológie. Aby sme si to z jednodušenosti troška predstavili, je to buď stav, kedy dôjde k nedokrveniu do určitej časti mozgu, to znamená dôjde k upchatiu cievy a vznikne stav, ktorý sa označuje ako ischémia, či je z toho aj názov ischemická cievna mozgová príhoda. Alebo naopak dôjde k situácii, že praskne niektorá cieva, ktorá buď privádza krv do mozgu alebo priamo v, mozgu a vznikne situácia, kedy za, zakrváca buď teda do oblasti mozgového parenchymu, do mozgového tkaniva alebo do oblasti medzi mozgové obaly a kostnú lepku a vznikne situácia zakrvácania hemorágie, čiže hemoragická cievna mozgová príhoda. Čiže to sú tie dve základné príčiny, ktoré zahrania pojem cievna mozgová príhoda. To je ischemická cievna mozgová príhoda a hemoragická cievna mozgová príhoda, ktorá ďalej sa delia podľa príčinnej súvislosti, prečo nastali a ďalších klasifikácií. Keď ste hovorili o tých príčinných súvislostiach, tak tomu by sme sa asi mohli povenovať, pretože cievna mozgová príhoda naozaj môže mať niekoľko príčin. Dá sa povedať, že ktoré sú tie najčastejšie? Dá sa. Dá sa. aby sme si to možno troška znova predstavili, musíme tie faktory, alebo tie rizikové faktory, ktoré vedú k cievnej mozgovej príhode, si nejakým spôsobom aj rozdeliť. Uh, môžeme ich rozdeliť na dve veľké skupiny. A to sú také tie neovplyvniteľné rizikové faktory, či je tie faktory, s, ktorým, s, ktorými neurobíme proste nič. Sú nám dané, čiže či už je to náš vek, ktorý nám plinie, či už je to naše pohlavie, či už je to naša rasa, či už je to naša predispozícia, ktorú dostaneme od rodiny, od rodičov v niektorých situáciách, ktoré si asi ešte povieme. Alebo sú to tie ovplyvniteľné rizikové faktory, tie sú to, či už tie faktory životného štýlu, ktoré všetci chronicky veľmi dobre poznáme, ale sú to asi aj najťažšie ovplyvniteľné, či už sa budeme baviť o fajčení, či už sa budeme baviť o nadmernej konzumácii alkoholu, či už sa budeme baviť o nedostatku pohybovej aktivite, obezite, alebo už v súčasnosti aj o užívaní nelegálnych drog, aj možno v širšom ponímaní ako v minulosti. A potom sú to tie chronické ochorenia, ktoré tiež poznáme, a ktoré ale veľakrát nebolia, ale ktorých následkom je cievna mozgová príhoda. Či už je to vysoký krvný tlak, či už je to ten vysoký cholesterol, cukrovka, ale možno menej známe spánkové a ktoré môže byť tiež príčinou cievnej mozgovej príhody, alebo spektrum rôznych kardiovaskulárnych ochorení, ktoré môžu viesť k cievnej mozgovej príhode. Tak to je také naozaj ako relatívne, relatívne veľká skupina vecí, ktoré, faktorov, ktoré k tomu môžu viesť. Keby sme si to možno rozmenili na drobné, vy ste spomínali civilizačné ochorenia, ktoré naozaj stále stúpajú prípadov cukrovky je stále viac, ktorá poškodzuje cievy. E, rovnako vysoký tlak poškodzuje cievy. E, my vieme možno povedať, o koľko stúpa riziko cievnej mozgovej príhody u ľudí, ktorí si, dajme tomu, neliečia vysoký tlak, lebo Slováci majú taký národný šport, že a veď už to mám po tej liečbe dobré, už môžem tie tabletky vysadiť, nebudem si to liečiť. E, dá sa to nejakým spôsobom vyčísliť, že ako to riziko rastie? Áno. Dá sa, pravda, že sa to mení od štúdie štúdie, ktoré ako zachytí, ale naozaj si treba uvedomiť, že vysoký krvný tlak, ktorý je síce nebolestivý väčšinou, hlavne v tých chronických fázach, je najväčším rizikovým faktorom, či už sa budeme baviť o tom tej ischémy, nedokrvenia, alebo sa budeme baviť o krvácaní za hemoragickej cievnej mozgovej príhody. Sú rôzne štúdie, ktoré naozaj sa zamerali na to, s akým tlakom prichádzajú pacienti do nemocnice, ktorých porazilo, aké boli ich hodnoty predtým, ale z jednodušenosti si môžeme povedať, že naozaj neliečený vysoký krvný tlak nám zvyšuje viac ako dvojnásobne riziko postihnutia ischemickou cievnou mozgovou príhodou i hemoragickou cievnou mozgovou príhodou. Čiže je to tá, by som povedal, najlepšia preventívna zbraň, ako predísť. Okrem tých faktorov životného štýlu, ktoré naozaj si už musíme vstúpiť do svedomia, dôverovať doktorovi vedieť o svojom tlaku a liečiť si ho, je jedna z najlepších prevencií ako predísť k jednej aj druhej cievne mozgovej príhody. Čiže naozaj tu treba zamerať nášu pozornosť aj v rámci tej preventívnej sféry, ale aj tej sféry pravidelnej kontroly a možno aj stále toho povedomia, v rámci populácie, že síce vás to nebolí, ale časom sa to prejaví. Každý z nás už možno videl taký film, kde sa človek rozčulil mm -hmm. a dostal, dostal porážku. Sa hovorí, že praskla mu cievka od hnevu, čoho, ale môže naozaj nejakej, nejaký, nejaký náhly duševný poput alebo možno vzostup takýto krvného tlaku spôsobiť cievnú mozgovú príhodu a pri akých príležitostiach sa to stáva? Žiaľ áno. Áno, hmm. máme to aj zo uh, skúsenosti a zachytili sme viacerých takých pacientov, ktorí žiaľ alebo našťastie v tejto chvíli neboli hypertonici, ale žiaľ došlo k tomu, že pod vplyvom rôznych uh, stresových situácií a došlo k tomu, či už to bola nejaká hádka alebo nejaké veľké rozrušenie, že naozaj cieva v mozgu, ktorá... Je, volá sa takým odborným, možno ťažkým názvom, že lentikulostriatálna artéria. Ona je taká drobná, fragelná tepnička, ktorá e, vystupuje pod takým ostrým uhlom z takej jednej väčšej cievdy, strednej mozgovej tepny, ale je fragelná. Je veľmi mm -hmm. taká citlivá, Krhka. krhká, mm -hmm. že na to, že môže dôjsť k stavu, že praskne a dôjde k zakrvácaniu. My to potom voláme také, že typické hypertonické krvácanie mm -hmm. sú to oblasti, ktoré označujem ako bazálne ganglia thalamus, čiže také štruktúry v mozgu, ktoré sú však veľmi dôležité a ktoré žiaľ zanechávajú aj veľké následky po prekonaní takéhoto typu krvácania. Čiže naozaj môže sa to stať. No a... Čiže tá cieva je drobná, ale tá oblasť, ktorú... Ktorú zásobuje, zásobuje jej, nie? je veľmi dôležitá. Mm -hmm. Tak to, to nie je príjemná správa naozaj. A v, čo sa týka, čo sa týka teda toho, toho vysokého tlaku, ľudia sa často obávajú, to je zaujímavé, že toho sa boja a vysokého tlaku sa neboja až tak, je aneurizma. Ľudia sa obávajú aneurizmy, že naozaj je to nejaké oslabené miesto na cieve, ktoré praskne. Ako často sa to vyskytuje? A má to nejakú spojitosť s týmto krvným tlakom? Aneurizma je vlastne cievna výduť. Je to výduť na cieve, ktorá môžu byť vlastne vrodená. Záležitosť ale môže vzniknúť aj v priebehu života. Tie rizikové faktory, ktoré vedú k samotnému vzniku, ale následne aj k rastu aneurizmy, sú dve najdôležitejšie. A to je vysoký krvný tlak, znova sa opakujeme, a fajčenie. Čiže ak ja budem, alebo dám do úzadia fajčenie, alebo úplne ho zanechám a budem mať pod kontrolou, znížim si veľmi výrazne pravdepodobnosť, že mi buď vznikne alebo praskne mozgová aneurizma, ale žiaľ sú aj situácie, v tomto prípade či už pri aneurizmach alebo pri arteriovenóznych malformáciách, ktoré môžu mať istú genetickú predispozíciu, čiže ten rodinný výskyt, ten familiárny výskyt sa tam môže uplatniť. Ale treba si aj uvedomiť druhú situáciu, že pri aneurizmách väčšinou nedochádza k zakrvácaniu do mozgového parenchimu, do mozgového tkaniva, ale do tých obalov okolo, čiže vzniká iný typ krvácania, ktorý označujeme ako subarachnoidálne krvácanie. Ale nemení to nič na situácii, že je to veľmi závažný typ krvácania, veľakrát životohrozujúci, veľa pacientov žiaľ sa ani nedostane do nemocnice, lebo tá situácia je natoľko vážna, že môžu zomierať už na adrese. Takže znova sa opakujeme, mm -hmm. tlak, fajčenie, rizikový faktor, či už pri zakrvácanie do mozgového tkaniva, či už do za, uh, zakrvácania do mozgových obalov, treba ich mať pod kontrolou. Mm -hmm. My sme hovorili o tom, že 11 tisíc ľudí ročne približne dostane na Slovensku cievnú mozgovú príhodu. Dá sa nejak porovnať možno výskyt, čo sa týka veku? Vy ste spomínali vek ako rizikový faktor, to znamená, či sme starší, tým je väčšia pravdepodobnosť, že nejaká tá cieva nevydrží, alebo sa upchá, ale v... posúva sa to do mladších vekových kategórií? Ak áno, tak či sú tie príčiny odlišné, ako dajme tomu v tom vyššom veku? Áno. Stupajúcim vekom a logicky stúpa výskyt cievných mozgových príhod, ale postupne zaznamenávame naozaj klesajúci vek výskytu cievných mozgových príhod. Naozaj sa to môže vyskytovať od obdobia druhej dekády života, ak sa bavíme o dospelých pacientov, 30 -tnici, 40 -tnici môže ich postihnúť. Našťastie nie sú to také dramatické počty ako vo vekových skupinách 70-80+. Tie príčiny sú naozaj o niečo iné. Mm -hmm. Sú iné. U týchto mladých ľudí ten proces aterosklerózy, kvornatenia ciev nie je ešte tak rozbehnutý ako u ľudí 80-tke. Čiže prirodzene sa tu hýbeme v iných príčinách vzniku cievnej mozgovej príhody tu príčinou veľmi častou je tzv. disekcia. To znamená natrhnutie cievy, natrhnutie cievnej steny, ktorá môže vzniknúť buď spontánne, žiaľ nevieme úplne prečo, môže tam byť tiež istá genetická predispozícia, ale môžu to byť aj traumatické deje. To znamená, sú popísané prípady a zaznamenané z klinickej praxe prípady disekcie, ktoré vznikli pri skoku hlavičkou do vody. Mm -hmm. Sú popísané prípady, že dámy u kaderničky so zaklonenými hlavami v tých kreslách, kde si umývajú farbia vlasy, že mohlo dôjsť k natrhnutiu a cievy. Sú popísané prípady hlavičky po, na futbale, keď hlavičkujú na futbale. Čiže... Ja som počul na metalovom koncerte, keď človek hádzal s hlavou. môže istou. byť, môže byť, ak, že, ak tam je nejaká... A pri naprávaní krku. Pr a pri naprávaní krku, mm -hmm. tam hlavne dôjde k natrhnutiu cievy, ktorá sa volá, že vertebrálna artéria. Vertebrálna artéria prechádza medzi trňovými výbežkami krčných stavcov a v podstate neodborné naprávanie, tie chiropraktické naprávania môžu spôsobiť, že samotné kostenné časti stavcom natrhnutú cievu a manifestuje sa to porážkou. Čiže to je jedna z tých častých príčin u mladých ľudí disekcia. Tam sa vlastne stane to, že tá vnútorná výstelka sa natrhne tej cievy a vznikne tam zrazenina a tá potom obchá tú mozgovú cievu. Je to áno, tak? Áno, tak. vnútorná mm -hmm. výstelka cievy sa natrhne. Čo môže trvať aj niekoľko dní napríklad? Môže tomu predchádzať aj niekoľko mm -hmm. dní, môžu, to byť, môžu tam byť predchádzať tomu aj nejaké také varovné príznaky, mm -hmm. že by sa niečo uh, mohlo diať. to, to byť, môže to byť bolesť v krku, taká neznesiteľná bolesť. Mm -hmm môžu to byť prechodné výpadky z raku, môžu to byť prechodné problémy s rečou, s vyjadrovaním sa, ktoré ustúpia, ale ktoré sú už predsa len také taký varovný prst, že niečo sa mm -hmm. deje a nemali by zostať neop nepovšimnuté zo strany pacienta. To ste hovorili o tej disekcii, potom existuje také, že TIA. Ako sa no, to volá? Aj. TIA je taký taký ten všeobecný pojem ako cievna mozgová príhoda, ale TIA môže vzniknúť tiež, ako že ako môže tomu predchádzať samotná disekcia a potom vznikne ukončená cievna mozgová príhoda, ale aby sme Čiže to táto nekomplikovali. To je, také, to je taká predzvestia sa povedať, to je tiež ktorá je predzvesť, ktorá je predzvest, mm -hmm. ktorá najčastejšie vzniká tak, že prechodne sa obchádza cieva, mm -hmm. tá krvná zrazenina však sa rozpustá, Uvoľni sa, obnoví sa prietok krvi do mozgu a vznikne tiak, čo je zkrátka tranzitórny ischemický atak. To znamená, že prechodné nedokrvenie do mozgu, ktoré však je naozaj často pred ukončenej cievnej mozgovej príhody a ukončené v priebehu najbližších dní, tý, najbližšieho týždňa, dvoch týždňov, čiže vždy to musí byť obrovský várovný vprst, Anglo sa si to volajú pekne, že red flags, mm -hmm. že červená zástavka, že to je dôvod, kedy pacient má byť, respektívne musí byť hospitalizovaný a musí sa riešiť, čo sa vlastne deje. Keď sme hovorili ešte o tých mladých ľuďoch, spomínali ste nelegálne, nelegálne drogy. Ktoré? Mm -hmm. Všetky všetky. Všetky, mm -hmm. všetky drogy. Môžu od marihuany napríklad. Od marihuany môžu vy... Oni totiž môžu spôsobiť to, môžu spôsobiť jednak prúdky výstup tlaku krvi a z toho môže vzniknúť to, čo sme sa bavili, zakrvácanie hlavne. Môžu však urobiť aj to, že sa vám nekontrolovateľne rozbúši srdce. Môže vzniknúť následne situácia, ktorá sa volá, že fibrilácia predsieni, mm -hmm. odkiaľ môžu následne vzniknúť, že tam vzniknú v precieni srdca zrazeniny, ktoré to krvi bude hnať, následne môže hnať do mozgu a vzniknú Keďže to srdce tak tá krv tam tak. tam zostáva a môže sa zraziť. Áno, krv, uh -huh. srdiečko nebije pravidelne, stagnuje tam, väčšia pravdepodobnosť vzniknú krvnej zrazeniny a následne je to vypúdené do krvného obehu a bude to krvný obeh hnať do cievy a zastaví sa to až tam, kde bude najmenší diameter, priemer uh -huh. samotnej cievy a to bude najväčšou pravdepodobnosťou niektorá z mozgových ciev, čiže aj tá fibrilácia predsiení môže vzniknúť následkom nelegálnych druh. Môže vzniknúť prechodný taký spazmus, zúženie ciev, taký krč uh, cievy, ktorá následne môže vzniknúť i z chemickej cievnej mozgovej príhode. Môže vzniknúť v naozaj veľa situácií, ktoré sú popísané, či už je to napríklad reverzibilný cerebrálny vazokonstričný uh, syndrom alebo tzv. presyndrom. Ale to sú už také naše diagnózy, ale v globále od marihuany cez všetky ďalšie nelegálne drogy sú veľkým rizikovým faktorom, hmm. že vznikne takáto situácia. Pravda, že kokain, aby sa nezabudol na že ten je... To je ten... jeden z naozaj dôvodov, že človeku intenzívne a nepravidelne buší srdce. Keď hovoríme o tom srdci, sú neurologovia ostražitejší, keď má človek poruchu srdcového rytmu, keď ju má zistenú, je to tiež rizikový faktor cievnej mozgovej príhody? Podľa toho, akú poruchu sa mm -hmm. na srdičku jedná, aká porucha rytmu, toto je naozaj väčšinou domena pod kontrolou kardiológov a rytmológou. Je to jedna z možných príčin vzniku cievnej mozgovej príhody. Aj u tzv. Tých ľudí? Aj u tých tým? mladých mm -hmm. ľudí, to sme sa k tomu cez disekciu pomaličky nedostali, až k týmto tzv. kardioembolickým cievným mozgovým príhodám. Je to veľmi dôležité sa snažiť určiť, že prečo vzniká tá cievna mozgová príhoda a to hlavne z tej situácii, ako čo najlepšie chrániť toho človeka do budúcnosti, lebo mení sa následne stratégia. Akým spôsobom ho budete liečiť, či pôjdete cestou riedenia krvi, akým typom riedenia krvi, či je tam nález, ktorý treba chirurgicky ošetriť alebo endovaskulárne ošetriť, alebo je tam nález na srdiečku, ktorý treba ošetriť, alebo je tam taká porucha rytmu, ktorá nás bude smerovať k inému typu liečby. Čiže naozaj snaha o zistenie cievnej mozgovej príhody je pre nás e, okrem tej naozaj tej hyperakútnej, tej akutnej starostlivosti, kedy treba zachraňovať čo sa dá zachrániť, mm -hmm. je druhým dôležitým ukazovateľom, čo bola teda príčina a zabrániť jej do budúcnosti. Čiže tzv. sekundárna prevencia, aby bola nastavená na mieru tomu pacientovi. Aby sa to neopakovalo, neopakovalo. lebo ako u mnohých ľudí, ktorí to prežijú, sa to, sa to stane. Môže sa. Môže mm -hmm. sa zopakovať. Sú to recidivícievné mozgové príhody, sú to také strašiaky pre všetkých ale snaha s... je tou prevenciou zabrániť. Mm -hmm. Keď sme spomínali spánkové apnoe, vy ste hovorili, že každá siedma cievna mozgová príhoda sa udeje v spánku. To znamená, že v... to je naozaj veľké, veľké množstvo, veľký počet. Mm -hmm. Ako spánkové apnoe vplýva na to, že človek dostane cievnu mozgovú príhodu? No toto ešte nevieme. Neviete. Toto mm -hmm. ešte nevieme, že akým <laughs> spôsobom, ale predpokladáme, mm -hmm. že je tam istý súvis. Sú... Ale tých faktorov, prečo vlastne vzniknú v príbehu noci... Tam sú tam poruchy dýchania. Hej, sú tam poruchy dýchania, ale prečo vzniknú vlastne v noci tie cievne mozgové príhody alebo lepšie podané nad ránom. Mm -hmm. Lebo nad ránom je to obdobie, kedy vznikajú. Úplne nevieme zodpovedať. Sú to tzv. wake-up strokes, čiže mm -hmm. znova z anglosaskej, že cievne mozgové príhody pri uh, prebudzaní. Pri prebudzaní mm -hmm. A... V, tam je najväčšie riziko, ak ten človek je sám, no, že ak potom je nájdený až s odstupom času a nedá sa už žiaľ mu pomôcť, lebo ten čas je tam relatívne krátky. Ale z toho vlastne sa predpokladá, že to spánkové apnoe by mohlo mať istý súvis a mohlo by byť ako jeden z rizikových faktorov, kedy vlastne dôjde k zástave dýchu a takému explozívnemu potom chrápaniu v dôsledku toho, že dochádza k obštrukcii, to znamená k zúženiu alebo uzáveru dýchacích ciest. Ale tých faktorov tam asi bude viacej, lebo to sú aj takí typickí pacienti, my ich voláme že pikvik pacienti. To sú mm. takí nižší, obézni, krátke krky pacienti, čiže už aj tá ich možno tá predispozícia, tá fyzimónia mm -hmm. ich predurčuje. Žil na hej, že predurčuje troška k tomu, ale nemusí to byť pravidlo. Tých faktorov, a mm -hmm. pre, prečo vlastne vzniknú úplne v noci, sú zatiaľ len teórie. Mm -hmm. Vy ste hovorili uh, jeden z tých faktorov aj po hlavie. Muži viac ako ženy. Áno, je to tak. Je to mm -hmm. tak. Muži tak, ale potom sa to troška zasa mení. Ale tam to muza, pauza zrieme, hej, tam, tam to už potom zase súvisí aj s tými naozaj hormonálnymi zmenami, potom to súvisí s tým, že vlastne ženy majú dlhšiu dožku do prežívania, čiže z naozaj zrazu akože ženy majú viacej ciených mozgových príhod vo vyššom veku, mm. ale tak muži sú už veľakrát mŕtvi v tom čase. Mm. Keď uh, z, uh, sme hovorili o tom, že to mozgové tkanivo je naozaj citlivé, uh, pre vás ako pre lakárov, že existuje naozaj v Čechách taká iniciatíva, vec, sme ju spomenuli, že čas je mozog, mm -hmm. to znamená, že tam naozaj ide o, o čas pri cienej mozgovej. Príhode. Je tam také nejaké okno, kedy sa dá ešte ten človek zachrániť bez toho, aby mal nejaké vážnejšie následky? Áno. Okno je, okno je. Len nedá sa tak veľmi zjednodušene povedať, že 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodín alebo koľko. V minulosti sme predpokladali, že to okno je naozaj stanovené len samotnými hodinami, samotným časom od toho, kedy to vznikne. Je ten predpoklad. Ale zohráva tam úlohu viacero faktorov. Zohráva tam úlohu, že či tie cievy napríklad boli pripravené na to, že vznikne nedokrvenie. Či, mm. či vznikalo ten uzáver postupne a vytvorili sa tzv. kolaterály, alebo či ten uzáver vznikol náhle, akutne. To znamená, že cievy vôbec neboli pripravené na túto situáciu Zdialali a uzavreli. kolaterály, oni si urobia také odbočky, odbočky vtedy, hej? Takú že aby, si urobia, aby to, aby to zvládli. Aby to zvládli mm -hmm. Ale oni sú veľmi také citlivé a môžu kedykoľvek zlyhať tieto mm -hmm. ale predsa len ten mozog je troška už prispôsobený na tú situáciu. Ale aby sme to teda stanovili, že nejaký ten čas, do kedy sa dá adekvátne zasiahnuť, v súčasnosti je nastavený tak, že približne 4,5 hodiny. Približne 4,5 hodiny pre možnosť liečby na rozpustenie krvnej zrazeniny, ktorá sa volá, že trombolitická liečba približne 6 hodín pri situáciách ak dôjde k uzáveru veľkej cievy, je možnosť liečby, ktorá sa označuje ako mechanická trombektómia, mm -hmm. čiže je to endovaskulárny zákrok. To je vytiahnutie. vytiahnutie. To je ale v, ako som spomenul, neplatí to univerzálne. Môže sa to okno dokonca rozšíriť v istých situáciách až do 24 hodín. Ale tam musíme vychádzať z toho, že ako je života schopné to tkanivo, mm -hmm. mozgové tkanivo. A k tomu nám slúži jedno vyšetrenie, ktoré sa volá, že perfúzne CT vyšetrenie, ktoré nám povie o viabilite, o životnosti samotného mozgového tkaniva a podľa toho vieme postupovať, lebo ukáže nám, že či je tkanivo už mŕtve, či tam nastala nekróza, s ktorou už žiaľ nič neurobíme, alebo že či to tkanivo má len znížený prietok, ale je ešte zachrániteľné, schopné. Takéto tkanivo voláme, že penambra a v takom prípade sa naozaj to okno možnosti pomoci da predložiť až v istých situáciách až do 24 hodín. Ale je to od prípadu k prípadu mm -hmm. iné, pomáhajú nám k tomu veľmi zobrazovacie vyšetrovacie metódy, čiže mo momentálne sa do popredia dostáva skôr už taká tá tkanivová definícia, mm -hmm. že tkanivo je mozog. Že nielen čas je mozog, ale aj tkanivo je mozog, mm -hmm. čiže závisí naozaj od situácie. A to, v akom stave ten mozog je. V akom stave je? Áno, určite úplne inak bude reagovať mozog 20-ročného ako 80-90-ročného pacienta. Na druhej strane cievy 80-90-ročného už je predpoklad, že tá ateroskleróza tam bežala a tie cievy sa pomaličky prispôsobovali, že by tam mohla vzniknúť situácia úplného uzáveru, čiže vytvorili sa tie kolaterály. U CIEV 20-ročného žiaľ, tam je to väčšinou akutný zásah, akutný. Tam sa nič také ústrel, že Tam tam nie je mm -hmm. pripravené. A, čiže tá klinika môže byť u týchto 20-ročných v úvode o mnoho väčšia ako u toho 80-ročného e, pacienta. Ale zase tá fáza možnosti rekonvalescencie alebo obnovy tých stratených funkcií je určite o mnoho lepšia u, nazvem to teda, 20-ročného alebo u mladého jedinca, ako u 80-ročného a 90-ročného. Keby ste možno vy ako lekár mali možnosť povedať niečo ľuďom, ktorí sa s cievnou mozgovou príhodou svojho blízkeho alebo u niekoho stretnú, ľudia majú také ako v povedomí možno také tie známe príznaky cievnej mozgovej uh -huh. príhody, že niekomu spadne kútik, prestane rozprávať alebo začne hovoriť zle alebo upadne do bezvedomia. Ale sú aj také príznaky, o ktorých by ľudia nepredpokladali, že toto je príznak cievnej mozgovej príhody a že by ste im ho vedeli povedať? No, niekedy to môže byť veľmi zákerné, ale keďže sme v takej populárnej relácii, mali by sme hlavne vedieť, rozpoznať tú cievnú mozgovú príhodu a vedieť tie príznaky, ktoré sú najčastejšie a ktoré nám pomôžu rozpoznať tých pacientov znova v túto úlohu, alebo si dali už Američania, keď vytvorili aj rôzne nemotechnické pomôcky, akým spôsobom to stanoviť. Momentálne je najpoužívanejšia nemotechnická pomôcka, že be fast. Aha. Z angličtiny buď rýchly. A keď si to teda preložíme, čo tie jednotlivé písmenka znamenajú ako v rámci, akože buď rýchly, B v anglosaskej literatúre znamená balance. To znamená, že rovnováha, stabilita. Čiže poruchy rovnováhy, poruchy e, stability, nekoordinované uh, pohyby, sú výstražný prast. Druhým príznakom je tam E, ako oči, ace, eyes, čiže výpadok v zornom uh, poli. Dvojité videnie, výstražný príznak, ktorý môže nás smerovať k cievnej mozgovej príhody. Ďalší písmenkom je F. Uh, be fast. Uh, F, face, <laughs> áno, aby som to ja, Face, či tvár. Asymetria postavenia ústneho kútika, čiže ovisnutý kútik na jednej strany a ako arms, čiže asi e, jednostranná slabosť e, končatín s ako speech, čiže reč Čiže poruchy artikulácie, poruchy vyjadrovania, poruchy porozumenia reči sú výstražné a to ako time je čas. To znamená, že volajte 112, volajte 155. Čiže s týmito, ak poznáme tieto základné príznaky cievnej mozgovej príhody, my vieme rozlíšiť alebo rozpoznať viac ako 75 mm. všetkých cievných mozgových príhod. To je super. A a s tými pridanými písmenkami ešte v podstate stability zraku, tak vieme sa dostať takmer 100%. Uh -huh. Že rozpoznáme cievnú mozgovú príhodu respektívne niečo, čo môže imitovať. Lebo existujú situácie, ktoré sa volajú že stroke mimics. To znamená uh -huh. situácie, ktoré imitujú, že sa môže jednať o cievnú mozgovú príhodu, ale nejedná sa o cievnú mozgovú príhodu, lebo obdobné príznaky môže spôsobiť napríklad nízky cukor, čiže ťažké hypoglykémie môžu byť. Intoxikácia alkoholom vám môžu spôsobiť obdobné príznaky. Mm, tetánia. Aj tetánia môže byť zamenená. Môže byť zamenená napríklad veľmi nízka hladina sodíka v krvi. Alebo tých situácií ktoré, ktoré to môžu imitovať, sievnú mozgovú príhodu, môže byť veľmi veľa, ale to už veľakrát sa následne oddiferencuje. Či je úlohou človeka, alebo úlohou populácie je rozpoznať a reagovať na ne. A to je vlastne vyjadrené tým písmenom TIME, že volajte, kontaktujte 112, 155, poradte sa, že či je to naozaj tá situácia, ktorá by mohla viesť v cievnej mozgovej príhode, lebo ten čas je tam relatívne krátky. A čo je najhoršie, čo môžete urobiť, je ísť si lahnuť, mm. ísť si pospať. Či už je to cez deň, či už je to v noci. A alebo ešte ten... nedaj Bože, si dať nejakú tabletku proti bolesti. No, o, mozgové príhody väčšinou nebolia. Mm -hmm. o, v, v, tie ischemické, tie hemoragické, alebo subarachné dálne tie bolia. Tam je bolesť hlavy áno, jeden z príznakov. Väčšinou sú to ukrutné bolesti hlavy, ktoré väčšinou tí pacienti naozaj popíše ako bolesť hlavy, ktorú v živote takú nemal. On to ff, e, sú väčšinou úplne e, zostanú ležiaci, nevedia sa ani pohnúť, tá bolesť hlavy je naozaj ukrutná. Čiže mm. vie, že toto nie je ten bežný typ bolesti hlavy, pravi, ktorý, ktorý ma sprevádza možno celý život a ktorý zareaguje na analgetikum. Čiže Rozpoznať tie príznaky uh -huh. a ďalej reagovať na ne. My sme tu mali e, svojho času pani Primarku Bulíkovu zo záchranky, ktorá nám hovorila o prípade, kedy si manžel myslel, že jeho manželka sa s ním nerozpráva uh -huh. a že ho ignoruje, uh -huh. čiže e, v podstate zavolal záchranku asi po 7 hodinách, uh -huh. čo, už teda, e, čo už teda bolo neskoro. Áno, je to jeden <laughs> relatívne častý príznak, uh -huh. to sa možno nezdá, ale je to relatívne častý. Ono sa to volá, že mutizmus mm -hmm. a respektívne môže nastať situácia, ktorá sa volá, že globálna fázia, že ten samotný pacient vám ani nerozumie a nevie ani vyjadriť, že čo chce povedať, čiže naozaj je to ten výstražný prst alebo úplne komoli slova vznikne tzv. slovný šalát, že, že mu proste e, nerozumieme my, respektívne on nám nemusí mm -hmm. rozumieť Čiže sú to vždy situácie... Záležia to, ktoré to centrum je zasiahnuté. Ktoré čiže... centrum, ktorá časť mozgu je postihnutá, alebo mozog je v tomto úžasný, ale niekedy komplikovaný. Mm. V... Po mozgovej cievnej príhode naozaj zostávajú často následky, keď tá pomoc nepríde včas, alebo keď je to krvácanie také, že sa teda ten mozog poškodí. Zostávajú tie spastické končatiny, často jedna polovica tela oslabená, reč je poškodená alebo mnohé iné funkcie. Sú tieto veci ešte zvratné a ak áno, tak hovoríme tam o nejakom čase, že dokedy by sa to ešte mohlo zlepšovať? Mm. Tých následkov môže byť naozaj strašne veľa, toto sú také tie najbežnejšie, či už je to napríklad tá spastická parajza, že, že ochrnutie tej polovice tela so stúhnutosťou a svalstva, z ktorou sa dá naozaj elegantne pracovať, či už kooperácii fyzioterapeut, neurolog, či sa tam používajú rôzne injekčné techniky. Sú, pln... botox. Áno, tam sa používa naozaj botulotoxín v rámci liečby a možnosti fyzioterapie prichádzajú postupne aj ďalšie nové preparáty alebo sú aj študované. Môže tam vzniknúť situácie následkov v rámci tej reči, ktoré vyžadujú logopedickú starostlivosť. Môžu tam byť možno na prvý pohľad menej také vyznačené následky, ale môže, ako je depresia. Mm. Môže sa však vyvinúť aj demencia, že následkom cievnej mozgovej a príhody môžu tam byť rôzne poruchy nálady, môžu tam byť poruchy vyprázdnovania moču a stolice. Čiže tých následkov je tam naozaj veľmi veľa. Ale pracovať s nimi treba. Pracovať s nimi treba a tu platí také pravidlo, že dokiaľ je tam zaznamenávané zlepšovanie, tak treba pokračovať. A ten čas tam preto nedá sa teraz striktne povedať, že rok a stop. Čiže sú prípady. Pri tom botoxe, pardon, mm -hmm. to viem, že to uhradzajú zdravotné postevňa do roka od príhody. Áno, to je veľká diskusia mm -hmm. veľká snaha teraz o zmenu úhradového mm -hmm. mechanizmu. Akým spôsobom alebo. Je to naozaj troška nelogická úvaha, že do roku... Uh -huh. lebo to je, neskončí. Tá spasticita alebo spastická pareza, aby sme boli presní, neskončí po tom roku a treba pokračovať ďalej. Ona sama o sebe sa väčšinou až vyvinie po troch mesiacoch po prekonaní ciemnej mozgovej príhody. Vy tam máte následne približne ten 9-mesačný interval, kedy by ste mohli podávať Botox, ktorý sa podáva v 4-mesačných intervaloch. Uh, Tuto je naozaj snaha o úpravu, uh -huh. o zmenu v rámci toho úhradového mechanizmu a tým... Touto Ale sa treba povedať, že mnohí ľudia o tom nevedia, čiže naozaj mm. uhradza to zdravotná poisťovňa momentálne do toho roka, treba o to požiadať v prípade, že človek takú končatinu má, tak naozaj je tam tá možnosť toho podania liečby. Áno, je tam možnosť, ešte treba povedať, že ešte súčasne je to ešte troška komplikovanejšie, že je to úhradový mechanizmus len na hornú končatinu, že ešte aj dolná končatina je vyňatá, v súčasnosti však robíme aj nábor pacientov aj u nás na klinike mm. na možnosť a liečby a aj dolnej končatiny a aj v dlhšom intervale, mm -hmm. ako je jeden rok od cievnej mozgovej tak to sú príhody. Čiže môžu sa u vás hlásiť, existuje to. existuje ano, taká možnosť. takáto možnosť, okay. je to v rámci štúdiovej možnosti v tejto chvíli, takže vieme ponúknuť pacientovi liečbu aj dolnej končetiny, aj v dlhšom časovom intervale, ako je jeden rok od cievnej mozgovej príhody, aj v prípade spastickej uh, parézy. Takže tá samotná fáza rekonvalescencie závisí od toho, aké sú následky či, to pôjde kooperácia neurolog fyzioterapeut či to bude kooperácia neurolog logoped či to bude možnosť vlastne využitia nejakých nových možností a liečby. Napríklad u nás na klinike ponúkame možnosť aj tzv. neinvazívnej neuromodulácie. To znamená, Prístrojom, ktorý sa volá, že repetitívna transkraniálna magnetická stimulácia. Čiže Ste tu dnes povedali toľko kadejakých krkolomných čiže... konštrukcií. Ale chcem, len tým, chcem povedať, že sú na možnosti. Áno, čiže ten prístroj, som, ktorý sa takto zložito volá. Zložito volá, ale dokáže priniesť výsledky. aj úpravu deficitov, či už hlavne tých motorických, ale aj tých násadkov, ktoré napríklad postihnú a tú emóciu, tú náladu uh -huh. či tie rôzne fázy depresie ktoré môžu vzniknúť po cievnej mozgovej príhody čiže tie možnosti sú tam dôležitá je angažovanosť pacienta či už je to tá angažovanosť v rámci tej možno kooperácie s fyzioterapeutom, s neurologom, logopédom, ale aj tá spoločenská angažovanosť. Najhoršie čo on môže urobiť je, že keď sa zavrie doma uh -huh. a za nastane fáza lútosti a možno obviňovania niekoho Čiže tá spoločenská angažovanosť, využitie možno aj sociálnych sietí, ukázať, že mám možnosti možno zdieľať na rôznych sociálnych sieťach, že v tejto chvíli prvýkrát som sa postavil, mm -hmm. prvýkrát viem prejsť s paličkou, lámem paličku akože, a dostáva tú spätnú väzbu a tým vie pritiahnuť aj veľké množstvo ďalších ľudí, ktoré možno trpia e, rovnakou, rovnakým spôsobom. Ale to, že bude na to dvaja, traja a bude ich viacej, im prinesie naozaj veľakrát o mnoho lepší taký pocit zaduzúčinenia, zlepšenia mm. ako veľakrát mm, iné rôzne neoverené intervencie mm. možno, lebo čo sa skráda, aj veľakrát stretávame ľudia, veľakrát začnú si napríklad objednávať rôzne názvem ich tak slušne, výživové doplnky, mm -hmm. akože neoverené výživové, na podporu mozgu, akože cez internet, mm -hmm. vôbec nevieme, ako to vlastne navzájom reaguje za liekmi, ktoré dostali, ktoré sú overené, ktoré sú vyskúšané, ktoré s ktorými máme skúsenosti, aby sa nezopakovali tie cievne mozgové príhody a začnú ísť touto cestou, namiesto toho, aby naozaj tam prebehla tá fáza motivácie, tá fáza spoločenskej angažovanosti, tá fáza ukázať napredovania a nezlomiť sa. Mm -hmm. Že postihla ma cievna mozgová príhoda a život skončil. A, lebo naozaj, kebyže to povieme v nejakom globále, tak z tých 100% cievných mozgových príhod, 85% pacientov žije ďalej. Žije ďalej, čiže naozaj nie je to koniec, dá sa s tým žiť, dá sa s tým aj plnohodnotne uh, žiť, ale musí si aj človek nastaviť hlavu. Uh -huh a asi je dôležitá možno aj naozaj tá podpora rodiny blízkych. Dnes ste ano. povedali niekoľko veľmi zaujímavých informácií o tejto liečbe po cievnej mozgovej príhode, čiže naozaj je dôležité asi, aby sa ľudia o tie možnosti zaujímali, pretože, pretože nejaké sú, treba ich hľadať tak. a treba sa snažiť si pomôcť. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu aj za podcast, ktorý bol teda veľmi zaujímavý aj pre mňa a radi vás u nás uvidíme opäť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Príjemné popoludne.